produkcia divadla Kasia v spolupráci s divadlom Teatro Gusteno uvádza muzikál Matúš Čák Trenčiansky. Hudba Ľubo Horňák, libreto Jakub Nuota, dramaturgia Petra Maxim-Čeginová, choreografia Beata Oleárniková, režia Peter Weinziller. Účinkujú Peter Kočiš, Martin Harich, Jirka Zoniga, Petra Maxim-Čeginová, Milan Šimek a ďalší. Lístky v predpredaji ticketportal.sk. Tešíme sa na vás v Teatro Gusteno.